Česká republika sa spamätáva z trapasu, ktorý vyviedol jeden z členov vládnej delegácie počas návštevy Južnej Kórey. Po pristáti na letisku v Busane nabehli do lietadla korejské hygieničky, aby všetkým na palube zmerali teplotu. Lekár českej delegácie mal v tej chvíli v podnapitom stave udrieť po zadku jednu zo šťuplých Korejčaniek a bol obvinený z krajne nevhodného správania sa voči personálu hostiteľskej krajiny. Lekára sa však zastala skupina podnikateľov, ktorá bola na misii prítomná. Citujem, nebola som svedkom žiadneho výkriku alebo odskočenia pracovníčky. Pán podplukovník vstával ťažko a pomaly, pretože bol indisponovaný únavou po lekárne. Viete, uviedla jedna zo svedkýň. Ostatní dodali, že pri vystupovaní bol chaos a ulička medzi sedadlami bola príliš tesná. No. Čo? Tak neviem, práve, že únavou poletie, neviem, on pilotoval, alebo že... Nie, on mal letnú únavu, vieš. Prišlo leto, on sa unavil. Nie, leto, no. Letovú. Ale jedna vec je, že tak... tam je tam veľa protirečení, lebo že nikto nevidel, že neodskočila, no kam mala odskočiť, keď tam hneď za päti píšu, že bola príliš úzka tá ulička. Ja si myslím, že tento chlapík má jedno obrovské šťastie, že sa to stalo v Južnej Koreji. Lebo keby sa to stalo v Severnej, tak Kim Jong-un už ostreľuje Prahu jadrovými raketami. Normálne, že... Lebo v Severnej Koreji majú nie veľmi radi, keď niekto obrazne ukazuje, kde sa nachádza ich krajina. No. Je tu veľa nedorozumení, ja súhlasím, ak môžem teda jasne, k tomu niečo jasne, povedať, áno. Lebo keď je úzka ulička, áno, a mohutná základová podstata na odskočenie, no kam sa tá podeje, áno? Čiže s tým sa dá súhlasiť, ale je tu ešte jedna vec, ktorú naozaj zamlčali. Sú krajiny, kde, ja by som to tak pre zrozumiteľ nazval, že zadková medicína. U nás bolí ťa hlava, dostaneš tabletku, tam dostaneš čípok, áno. U nás, keď máš teplotu, chceš zistiť teplotu, tak už zvihneš ruku, teplotu. Nie, nie, tam ide pekne do zadku. No a tento teplover, no a tento doktor, ho poznám inak, sa snažil tiež byť recipročný a odmerať teplotu tej tete, ktorá im merala teplotu a hľadal priestor, ako kde ten teplomer zasunúť, áno. A už ho mal aj pripravený a v tom ona odskočila a vykríkla a škandál na svete. Čiže chceli jej zmerať teplotu. Taká je pravda. No. Ja si myslím, že... Pardon. Nie, pokojne. Ja si myslím, že toto prieskanie po zadku už by teda malo prestať, lebo fakt... Dobre, ja prestanem, Mišo, prepáči. Mohol si to aj súkromne povedať, ale... Ty musíš... Dobre, kde by malo nasledovať, keď nie po zadku? No. Tomáš môže všetko, ale malo by to predstaviť, ešte neviem si predstaviť, že niekto prieska pohriti cudziu ženu a ona mi, je sa to, že páči ešte, že ešte, to sa v živote nestalo. Na druhej strane, ale zase musím povedať, že ak ste si všimli, v lietadle sú tri sedadlá, ale len štyri opierky. Hej? A ja som vyšší, tak ja vždy sedím v uličke a ty, ak sa chceš reálne oprieť, potrebuješ, aby ten v strede nemal ruky. Ak máš naozaj to šťastie, že ten v strede, čo sedí, nemá ruky, vtedy sa môžeš normálne oprieť. Ale potom rozmýšľal som, že keď sa náhodou lietadlo je v turbulenciách a spustia sa tie kyslíkové masky, čo ten v strede bez ruk? Čo bude? Len to dáš, to dáš! Mišo, teda po čom tebe rozum chodí? Ja som skôr uvažovala, že či nebol členom tej českej delegácie aj Maroš Kramár. Hej? Lebo svojho času, hej, sa udialo, myslím, že aj na pôde tejto televízie, že capol po zadočku takú, myslím, že to bola nejaká slečna produčná. Ja som to, teplotu. Počúvaj, ja som to aj videla. Toto na tvoju adresu, Mišo, chcem plať. Ja som to aj videla. Mne to vôbec nepripadalo nejaké. Ja som skrátka bola a som stále na Marošovej strane, že to nebolo nič také, ako mňa sa to vážne ako ženy vôbec nedotklo. No lebo dotklo sa jej, nie teba.